Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos, máme tu ďalšie fantastické šalátenie a tentokrát je to Ultimate Epic Battle Simulator. Ideme sa pozrieť do nejakých bojov. O čo vlastne ide? Je to samozrejme Early Access, ako v podstate každá hra, ktorá teraz vyšla. Okrem Mass Effectu, Mass Effect vyšiel ako plná hra. Joj, to bola dobrá kamesa. To bolo 4 dní, alebo koľko som bol non-stop v tej hre. Non-stop. Od rána do večera. No, ale vráťme sa k tejto gamese. Je to urobené v Unity, takže uvidíme, jak to pofičí. A hlavný taký, jak by som to povedal, čo oddeluje túto hru od ostatných, je, že môžete postaviť obrovské armády proti sebe. Pozrieme si nejakú mapu, máme tu mesto stratených križiakov. Avalanche Canyon a svet zlodejov, OK. Dáme si Avalanche Canyon, toto vyzerá dobre, takže keď veľká tá mapa. Olala. Toto vyzerá ako dobré boisko. Kaš, čo je tuto? Neviem, či to je voda, alebo či je to zamrznuté. No začneme tak zľahka. Môžeme si vybrať jednotky. Máme tu... Malo by to byť niekde pozrieť... Á, tu je to Unit Customize. Tu máte, môžete upraviť ich meno, koľko robia damage, koľko majú života, jak rýchlo útočia a podobne. Ale taktiež si ich tu môžete pozrieť. Máme tu napríklad slepice, divokých mužov, barbarov, katapult. Tam sú opäť budú nové. Lukostrelec. Klasický maník na... s mečom. Ork. Ťažký obrnenec. Ork. OK. Ešte keby tu bol Batman a proti všetkým pinguínom. Spartan. Legionár. Americký vojak, to je tak druhá svetová asi. To mi pripomína Tommy Gunn, alebo také niečo. Zombík! Ohohoho! Korytnačky. A Peržan. Takže môžeme si tu nasimulovať bitku u Thermopylae. 300 Spartanov a nejaký drobný ostatný proti Peržanom. Ale poďme si dáme si takto start game. Dajme si... Americkí vojaci. Povedzme 300 statočných amerických vojakov. Majú zbrane a niekde ich sem napadicujeme. A... Jak sa sem ale dávali? Počkaj, attack, hold position... Left click and drag to move, or view units, right click and drag to rotate units. Klikám pravým, ale nič sa nedieje. Ja, aj tu sú. Poď sem. Otočíme ich. A oni sa dali ešte... Čo to robilo? Rank shape. Dáme 0,5, to je takto, tak dáme 1,5. 1,5... 1,2. Tak. Aby mali pekne držali líniu. Dobre, a proti ním budú zombíci. A nie, kde sme ich dali? Zombíci sú evil, tuším. Zombí, jasne. A proti ním začneme tak zľahka. 1000 zombíkov. 1000 zombíkov, kde sú? Poď sem. Tak, otočíme ich proti ním. Výborne. A budú v takej horde, takto. No, môžete teraz rozmýšľať, že kto vyhrá. 300 mariňákov s... v podstate so zbraňami versus 1000 zombíkov na rovnej plošine, čiže idú rovno proti sebe. Poďme rovno na to.
Čo na tejto hre zaujímavé je, že môžete dať 10 000 vojakov proti 10 000 vojakov a stále by to malo bežať v pohode. Poďme sa pozrieť, že kde sú zaparkovaní. Tu sú naši mariňáci. A tom sa to pozrieť, či je zamrznutá voda, ukáž. Pop. Ťažko povedať. Môže zamrznutá, nie som si istý. A tunak... asi tisícka zombíkov. Tak dajme káčko a poďme na to. Wow. Jakých kosia? Mal som dať viacej zombíkov, to sa mi zdá málo. Či sa k ním vôbec dostanú, to ma zaujíma. Ó, to chce viacej zombíkov, to chce definitívne viacej zombíkov, začali sme úplne z lahučka. To k ním ani nedojdu. Ich marujú všetci, ukáž, pozrieme sa z tejto strany. Tam padajú šutre. Dobre vedieť. No aj to nedostanem sa ani do polovice. Kačkom sa tuším zrýchloval čas. A opečkom? Pečkom sa spomaluje. Úplne na slow motion. Teraz sme to zrýchlili zase. No, vidím, že 1000 zombíkov nebude stačiť. A ten hrdina to dokáže. Ale nedokáže. Wow. OK. OK, urobíme to ináč. Dáme... nie 1000 zombíkov. 10 000 zombíkov! Poďme na to. To už nestihnú ustrieľať. Kde sú? Holy shit! Wow! Mal som asi len tých vojakov viacej rozostreť. No, ale poďme na to. Koľko máme FPS? 30 FPS, to nás sa snaží. Na to, že tu máme toľko brutá veľa jednotiek. Á, nemajú šancu. Nemajú šancu! Á, čo ešte také zaujímavé, môžete chytiť niekoho, right click to possess. A teraz ste vlastne ten zombík vy. A ideme ich flinknúť. Ak to stihneme. Chcete, môžete zobrať kontrolu nad hociktorou jednotkou. Ideme flankovací manéver. Hej, ten stýla po nás. Nie. Netrafíš. Oh shit. Au! Nerob! Zabili ma! Kuling držia sa, ale... no, počkať, ja idem z toho von. Takto. Držia sa, ale už sa zombíci približujú a pustia sa, aká veľká masa je ešte tam. Muuuuha, nemajú šancu. Pozrieme sa z ich strany. Čože? Udržia sa? To sa mi nechce veriť. Zdá sa, že zombici neprekračujú túto k... Počkaj, ideme vyššie. Ale musia ich flanknúť. Pozrite sa, koľko ich je. Zdá sa, že neprekračujú túto hranicu.
No tak. Že by sa udržali, lebo tu sa mi zdá, že sa približujú bližšie a bližšie. Ohohohoho. Sme spomalili. Kým sa zrýchluje? Kačkom? Elkom? Očkom? Nie, takto. Takto. Pokosia všetkých 1000 zombíkov, či koľko som dal, 10 000. To snad nie. Á, nie, nie, už ich žerú, už ich žerú. Už ich žerú. To už nedajú, to už nedajú. Už ich napadli z boku, odtiaľ to začnú za chvíľu tiež chodiť. Sú stratení. Oni keď tu sú, tak ani nevidia, že koľko je tam zombíkov kvôli tomu rozpoloženiu. Ale nemajú šancu, už padnú všetci. 6545 zombíkov je zatiaľ zabitých. A vojaci teraz prehrali. Ohoho, ale držali sa dobre. 300 vojakov zabilo 6545 zombíkov. Ale nakoniec sa ani cez nich prevalili. Bolo ich proste strašne veľa. A je to tu epická bitka, ktorú čakalo celé ľudstvo. Chuck Norris versus 1500 slepíc a 1500 tučniakov. Mua, to bude víťaz. Poďme na to. Chuck Norris sa vyberá rovno doľava bez toho, aby zaváhal. Ide rovno proti tučniakom a všetkých ich kosí. Tučniaci sa len nevzdávajú, útočia. A slepice sa ich snažia flanknúť zo zadu. Treba pripomenúť, slepice a tučňaci sú odvekí nepriatelia, ktorí budú proti sebe tiež bojovať. Kto bude posledný? Kto zvíťazí na tomto strašnom bojsku? Tučňaci sa vpustili do slepíc na ľavej časti obrazovky. Chuck Norris dáva dole všetkých tučňakov, ako keby tam ani neboli. Zdá sa, že tučňaci majú definitívne väčšiu výhodu. Mali sme dať viacej slepíc. Koľko ich dáva jednou šupou? Čak, oni spracováva tých tučňakov. Ale slepice prevalcovali zadný front tučniakov a teraz sa púšťajú, už sa približujú k Chuckovi Norrisovi. A tu si nerobím srandu, tá jednotka sa volá fakt Chuck Norris. Vidím, že tučniaci sa nedajú demoralizovať obrovskými stratami. Kosia ich jak slepice, tak Chuck Norris. Zdá sa, že slepice ich obklúčia. Tu sa nám vyvinul taký menší front, ale zdá sa, že slepice prevažujú tučňakov, určite aspoň 3 ku 1. A vyhrávajú. Ja som čakal, že tučňaci ich dajú. Tento front sa rúti. A slepice flanknú to, čo ostalo z tučňakov. Zdá sa, že Chuck Norris, ale stále ich dáva. Tučňaci ostáva pár hrdinov, ale tí nám tiež za chvíľu padnú. Aj po tučňakov. Slepice idú útočiť na Chucka Norrisa v nejakom divnom obkružnom manévri. A ten ich dáva jednou šupou. Chcel by to vidieť, že koľko má života.
posledné zbytky armády slepí sa vrhajú slepo na Chucka Norrisa. A Chuck Norris to vyhral. Bolo o tom vôbec nejaké pochybnosti? Určite nie. Poďme späť do hlavného menu. Á, táto hra je strašne srandovná. Link na popis, link nájdete v popise videa. Taktiež, pokiaľ chcete podporiť tento kanál, tak sú tam, je tam link na trička. Môžete si vybrať dvoch obrázkov a budú vám odoslaté tie trička, robím ja doma. Takže záleží na vás. Tu bol Vlado Portos, dúfam, že sa vám táto ukážka páčila. Uvidíme sa neskôr. Majte sa!